Senická obchodná akadémia bola založená 1. februára 1919 v Skalici ako prirodzená reakcia na potrebu vzdelaných ľudí v práve založenej 1. Československej republike. Popri odbore Všeobecná ekonomika vznikol koncom 60. rokov nový odbor Ekonomika služieb a jeho prvé triedy boli otvorené už v Senici. Po presťahovaní celého vedenia školy sa v roku 1973 začala písať senická etapa Strednej ekonomickej školy, ktorá sa v roku 1990 premenovala na Obchodnú akadémiu. Pod týmto názvom škola funguje doteraz a hoci sa rokmi menili názvy školy, nemenil sa cieľ poskytovať mladým ľuďom kvalitné ekonomické vzdelanie. Z té výročie založenia škola oslávila v útorok 19. februára slávnostnou akadémiou v Dome kultúry. Históriu i aktuálne úspechy školy, žiakom, učiteľom, ale najmä hosťom v príhovore približila riaditeľka školy i krátky film, ktorý vzišiel z redakcie našej televízie. Miroslava Príkopová je na pozícii riaditeľky už 20 rokov, čo je v storočnej histórii školy najdlhšie. Za tých 20 rokov sa aj očakáva, aby sa veľa podarilo. Nič som neurobila sama, hrdá som na to, že všetky výsledky, všetky úspechy bola výsledkom kolektívu našej školy, či pedagogických, alebo nepedagogických zamestnancov a samozrejme aj našich žiakov. Čiže žiadny riaditeľ môže byť aj 50 rokov vo funkcii, sám nedokáže nič. Najvyššie rezortné ocenenie, medaila svätého Gorazda, sa Miroslave Príkopovej v riaditeľni už vyníma. Na slávnostnej akadémii jej primátor mesta Martin Žačovský odovzdal pri príležitosti z tého výročia založenia školy pamätnú plaketu mesta. Študenti obchodnej akadémie dosahujú výborné študijné výsledky, čo sa odráža aj v národných štatistikách, ale bodujú i v rôznych súťažiach na krajskej či celoslovenskej úrovni. Že má táto škola vo vzdelávacom systéme svoje pevné miesto, potvrdil aj jej zriaďovateľ. Tých 100 rokov je vysoký aj zlomový moment a ekonomický typ vzdelania bol, je aj bude dôležitý. Preto hovoríte správne, obchodná akadémia Senica je takým stavebným prvkom vzdelávacom a školskom systéme v kraji, s ktorou sa do budúcnosti jednoducho musí rátať. Študenti obchodnej akadémie vedia nielen účtovať a majú nadanie na cudzie jazyky, ale ako mnohí predviedli i naspev, tanec či hru na hudobné nástroje. Významné výročie školy si prišli pripomenúť i bývalí učitelia. Mnohí z nich prežili na Strednej ekonomickej škole a obchodnej akadémii celý svoj profesijný život. Ja som prežila 38 rokov. Boli to roky veľmi plodné, veľmi aktívne. Nielen učenie, ale teda hlavne učenie. Aktívni študenti, veľmi vnímaví, ktorí majú záujem dozvedieť sa veľa vecí a potom milí kolegovia, s ktorými sme si dobre vychádzali, ale aj mimoškolská činnosť, aktivity, spevácké, recitátorské. Ja som učila ekonomické predmety a administratívu a korešpondenciu som učila. Takže preteky sme mávali a všeličo možné. František Polesňák je škole verný už takmer 45 rokov. Kariéru učiteľa začínal ešte so skalickými kolegami v roku 1974. To boli takí parťáci, správni, tak tí ma vyškolili. No a potom ja som školil tú ďalšiu generáciu. No a ten trend tej školy stále napredoval a mal som z toho taký dobrý pocit, že aj tie generácie tých žiakov sa menili a stále to išlo ďalej a ďalej, vyššie a vyššie sa to posúvalo. Aj keď mi častokrát ja na stretnutiach po 30 rokoch sa stretnem a hovorím, no co, pane profesore, by sa byli lepší, lebo je horší, reku. Moja odpoveď vždy bola, že není to, že lepší, to není správna formulácia, oni boli iní. Už je to teraz, vždycky sú tí žiaci iní, no, tá generácia. Škola svojim študentom ponúka nielen kvalitných učiteľov, ale i materiálne podmienky. Škola má veľmi dobré materiálne vybavenie, hlavne interiéry školy sú vo vynikajúcom stave. Problém máme s zateplením fasádov a so školským ihriskom, ale inak je to všetko hotové. Iba spolu. Na jednej strane so zriaďovateľom a na tej druhej so študentami, učiteľmi a zamestnancami. Lebo iba spolu robia obchodnú akadémiu tým, čím je.
Život nám nasadí tú najlepšiu školu a môžeme prejsť hneď k prestretnému stolu. Čo nevymyslíš sám, to vymyslíme spolu. Čo neurobíš sám, to urobíme spolu. Nech život preskočí na ďalšiu kapitolu. Spolu vždy zdoláme aj tú najvyššiu horu. Čo nepochopíš sám, to pochopíme. Iba spolu môže prejsť cez každú smolu, ktorá nás ťahá z hora dolu. Iba spolu môžeme prejsť od polu k polu, od klamstva až po pravdu holu.